Dokážte, že pre všetky prirodzené čísla n platí, ak číslo 5 delí výraz n na druhú plus 6, potom číslo 5 nie je deliteľom čísla n. Dôkaz tohto tvrdenia budeme robiť obmenou. Vyslovíme teda k tejto implikácii obmenu, ktorá znie, ak 5 delí n, potom 5 nedelí n na druhú plus 6. Ak 5 delí n, teda číslo n je deliteľné 5, potom sa takéto číslo určite dá zapísať ako 5-násobok nejakého prirodzeného čísla k. Potom výraz n na druhú plus 6 sa rovná 5k na druhú plus 6, čo je po umocnení 25k na druhú plus 6. Číslo 6 rozdelíme na 5 plus 1. Výjmeme číslo 5 pred zátvorku. Zostáva nám v zátvorke 5k na druhú plus 1. No a za zátvorkou zvyšok plus 1. Výraz 5k na druhú plus 1 môžeme opäť nahradiť prirodzeným číslom L, pretože druhá mocnina prirodzeného čísla je prirodzené číslo, 5-násobok prirodzeného čísla je prirodzené číslo, a aj keď pripočítame jednotku, stále zostáva v zátvorke prirodzené číslo. No a plus 1 odpíšeme. Keďže z výrazu n na druhú plus 6 sme vyňali pred zátvorku 5 a zostal nám zvyšok 1, tak z toho vychádza, že daný výraz nebol deliteľný číslom 5. A to sme vlastne chceli aj dokázať, že ak číslo 5 delí číslo n, potom 5 nie je deliteľom výrazu n na druhú plus 6. Dokázali sme obmenu, no a vieme, že pôvodná implikácia má rovnakú pravdivostnú hodnotu, takže sme dokázali aj pôvodnú implikáciu.